Veľmi pekne vás vítam. Tak som rád, že som tu medzi vami, lebo dnes sa mi snívalo, neviem, či aj vám sa to stáva, že som nedobehol na čas do štúdia, že vy už ste tlieskali a mne ešte len telefonovali, kde si, a ja som bol v bazéne, no som sa kúpal. A hovorím, a čo sa deje? No, ľudia už tlieskajú, to je fajn, mne v bazéne ani ma nevidia. A to ti je hrozné. Ešte horšie, keď dobehneš na to javisko, ale nevieš, v akej hre si. A nevieš... Nehovor, že sa ti toto stalo. Koľkokrát. Také sny. Jaj, to len sny? Ja som myslel, že si naozaj dobehla nie. V bielom plášti a zrazu si hrala niečo úplne. Horšie je, keď sa ti stíva, že nedobehneš na vecko. Ne. Ja to mám pravidelne, Michal. Fakt? Naozaj. Ja to mám tiež občas, ale doma sa presviečam v tom sne, že snad nie. Ono to ráno naozaj to tak býva, je, hej? Ak sa vám sníva, že sa vám chce cikať, tak sa rýchlo zobuďte a choďte na záchod, lebo je to pasca. Je. Je to pasca. No jasne. Ako hovorí stará múdrosť, cikať nechodíme vtedy, keď nám treba, ale keď je možnosť. To ocenia hlavne piloti malých lietadiel. Tak. Malé urologické okienko máme za sebou.